ako sa môže v čase vyvíjať rovina, pričom stále musí ostať rovinou. Ona by sa mohla zväčšovať a zmenšovať. Tuto je to trošku, to som rád, že došlo tá odpoveď tak rýchlo, lebo to veľmi záleží od toho, že jak sa na to človek pozrie. Keď si človek všimne tú sieť, tak je jasné, že tá sieť sa môže zväčšovať a zmenšovať, hej, že to, čo bola vzdialenosť 1 meter, môže byť za chvíľu vzdialenosť 2 metre, medzi týmito dvomi bodmi, týmto a týmto. Keď si ale predstavím tú rovinu ako celok, tak ona ide od nekonečna do nekonečna, to znamená, že tam čo znamená, že sa rozširuje, čiže on je správna je tá odpoveď, že aj táto vec sa môže zväčšovať a zmenšovať, ale to znamená, že sa zväčšuje a zmenšuje tá sieť na tej rovine, tá rovina samotná sa nezväčšuje, nezmenšuje, tak by sa jej okraje vzdialovali a približovali, lebo sú nekonečne, hej? A rovnako táto vec, ona ide, to sedlo ide až do nekonečna jedným aj druhým smerom, ale aj tu sa môže, ten časový vývoj tej geometrie môže byť taký, že tá sieť sa zväčšuje alebo zmenšuje. To znamená, že keby môžete vesmíry dvojrozmerné a boli by takto symetrické, tak v zásade môžu byť jednoho z týchto troch typov, guľovej, cedlový alebo rovný vesmír. A to, čo sa môže meniť v čase, sú iba